Internet má obrovský potenciál pre spoločenské zmeny. Ako môžeme našich študentov viesť k zodpovednej občianskej angažovanosti online? Internet spôsobil revolúciu v občianskej angažovanosti. Doplňa tradičné formy aktivizmu digitálnymi možnosťami, ako sú online petície, sociálne kampane či crowdfunding. Účasť je jednoduchá. Často stačí pár kliknutí. Napriek tomu sa objavuje kritika kliktivizmu alebo selektivizmu, čo je obmedzenie sa na symbolickú podporu bez reálnych krokov. Predstavte študentom vybrané príklady digitálneho aktivizmu. Diskutujte, čo ich zaujalo, prečo sa podľa nich niektoré iniciatívy stanú virálnymi a aké majú spoločné znaky. Pýtajte sa, či považujú kliktivizmus za problematický, alebo či má hodnotu už len samotné šírenie informácií. Vyzvite študentov, aby navrhli vlastnú občiansku iniciatívu alebo kampaň, ktorú by propagovali online s využitím hashtagov a sociálnych trendov. Ukážte študentom, že internet je mocný nástroj pre pozitívne spoločenské zmeny a podporte ich, aby ho využívali zodpovedne a kriticky. Byť občiansky aktívny dnes neznamená len chodiť na zhromaždenia. Niekedy stačí vedieť, ako povedať svoj názor jasne, tvorivo a zodpovedne práve online. Preto vás pozývame do akcie. Vytvorte krátku online výzvu, posolstvo alebo mikrokampaň, ktorá vám dáva zmysel. Môže to byť napríklad jednoduchá grafika s odkazom, meme, slogan alebo hashtag, mini video, GIF alebo karusel do storiek, QR kód s preklikom na petíciu, podcast alebo iniciatívu, ktorú podporujete. Zdieľať to môžete, ale nemusíte. Ide o to zažiť, že máte hlas a že sa s ním dá niečo zmeniť. Už len tým, že niečo vytvoríte.